Cena zväčšenia prsníkov prsníkovými implantátmi sa odvíja od viacerých faktorov. Plastický chirurg na konzultácii s klientkou posúdi jej životný štýl, jej anatomické predpoklady a vyberie pre ňu ten najvhodnejší prsný implantát. Aktuálne cena augmentácie prsníkov činí približne 3990 €, zahŕňa prsné implantáty, celkovú anestézu, hospitalizáciu, kompresnú bielizeň aj pooperačnú starostlivosť. Áno, v cene augmentácie prsníkov je zahrnutá cena aj za celkovú anestéziu, aj za použité implantáty. Na našej klinike používame aktuálne najkvalitnejšie prsné implantáty značky Motiva, Mentor a Polytech. Každá klientka obdrží na konzultácii s plastickým chirurgom individuálne vypracovanú cenovú kalkuláciu podľa jej potrieb. Momentálne cena implantátov sa pohybuje od 1350 €. Je možnosť financovania alebo využitia splátkového kalendára pre chirurgický výkon augmentácie prsníkov? Áno, túto možnosť financovania poskytujeme. Stačí, keď si klientka po konzultácii vyplní dotazník a my sprostredkujeme spracovanie žiadosti s home kreditom. Aké dodatočné náklady môžu vyvstať po zákroku augmentácii prsníkov? Každá klientka odchádza z našej kliniky na druhý deň po chirurgickom výkone s receptom na vybratie si liekov. Suma za tieto lieky nie je vyššia ako 10 €. Takisto má možnosť si ešte dokúpiť kompresnú podprsenku podľa svojho výberu. Toto je príklad podprsenky od značky Motiva. Jej cena neprevyšuje hodnotu 70 €.